Ahojte priatelia. Vedľa mňa stojí Volkswagen T-Cross, teda ďalší úplne nový model, ktorý v rámci modelovej hierarchie otvára SUV portfólio tejto značky. Možno sa pýtate, na čo je vôbec pseudo SUV bez pohonu všetkých štyroch kolies dobré? No a presne na túto otázku sa vám budem snažiť v tomto videu odpovedať. V prvom rade treba povedať, že aj samotná značka hovorí o kategórii CUV, takže áno, je to crossover. A vlastne, či je to CUV alebo SUV, nikde nie je napísané, že ich podmienkou má byť pohon všetkých štyroch kolies. Hlavným prínosom má byť väčšia všestrannosť a voľnočasové využitie, no a to T-Cross v porovnaní s polom jednoznačne prináša. Nie je totiž tajomstvom, že technický základ zdieľa s polom, dokonca má identický rázvor, avšak T-Cross má väčšiu svetlú výšku a je ociteľných 12 cm vyšší, takže pôsobí takým majestátnejším a robustnejším dojmom, a to aj napriek tomu, že dĺžka ani šírka nebola nejako diametrálne ovplyvnená. Mne sa pritom páči to, že každý z tých SUV počinov, teda T-Cross, T-Roc, Tiguan a Touareg, má svoj taký vlastný dizajnový rukopis a spoločným znakom je vlastne len taký masívnejší C-čkový slupík a robustnejšia maska, ktorá priamo nadväzuje na svetla. Mimochodom, full LEDky, prvá vec, ktorú by som v tomto aute priplatil. Síce som zastanca elegantnejšieho dizajnu a minima dizajnových výstrojkov, ktoré po pár rokoch zostarnú, páči sa mi, ako Volkswagen posledné roky konečne pristupuje na väčšiu farebnosť a individualizáciu. Dôkazom toho je táto pútavá tyrkysová farba, či výber diskov, ktorý, ak som správne počítal, ráta až so 14 rôznymi druhmi, keďže okrem výberu dizajnu, veľkosti od 16 po 18 palcov, si viete vybrať aj viaceré farebné vyhotovenia. Toto sú 18-ky, no a ako ste určite postrehli, nechýba ani optický airlineový paket, naopak chýbajú úplne kryté prahy, takže raz čo chvála si pri križení náprav zašpiní gate. Ako sa stáva čoraz väčším koncernovým trendom, zadné, v tomto prípade v skutku netypicky tvarované LEDky, sú navzájom prepojené. Mimochodom, chýbať už nemôže ani centrálne umiestnený nápis, no a potom aj ďalší trumf. Kufor. Ten zaujme nie len dvojitým dnom, pod ktorým si dokonca môže miesto nájsť aj plnohodnotná rezerva, ale hlavne svojou veľkosťou, keďže tu môže byť až 455 litrov, čo je taký malý zázrak, keďže neraz sa sám seba pýtam, ako je sakra možné, že v tak malom aute sa zrazu nájde toľko veľa priestoru. Má to však svoj háčik. Tým je zadná v pozdĺžnom smere o 14 cm posuná lavica, ktorú musíte mať v tejto polohe. Ak však nepotrebujete 455 litrov a stačí vám 385, vrátite sa späť a máte ďalší trumf tohto auta. V porovnaní s polom viac priestoru, je to tu také vzdušnejšie, sedíte vyššie, spriamenejšie, prirodzenejšie. Jedine nechápem, prečo je tu takýto výrazný stredový tunel, keď dobre vieme, že toto auto štvorkolku nemôže mať, ale vo Wolfsburgu majú určite aj na toto odpoveď. To, že palubná doska vypadne z oka pola, bolo vopred jasné, tu má ale predsa len vyššiu stavbu a masívnejšie plochy. Vizuálne síce ničím špeci neprekvapí, ergonomickou bombou ale ostáva. Pribudol tu inak tvarovaný a farebne spracovaný dekor, takže aj tu vidieť, že možná rozsiahla individualizácia, aj keď v tomto prípade je to opäť tá taká Volkswagenácka klasička, aka remake na 50 odtieňov sivej, alebo teda šedej. Samozrejme, všade tvrdé plasty, ale to nikoho neprekvapí, a aj v tomto videu poviem, že v danom segmente by mi to nejako žili netrhalo. Navyše, urobili to veľmi fikanie, nakoľko všade tam, kam prichádzate do kontaktu s nejakými materiálmi, tak tvrdý plast nie je. Koža, alebo teda napodobenie na kože asi, ale tvrdý plast to nie je. Stalo sa už zvykom, že Volkswagen dopraje špičkové technológie i najmenším modelom, preto v počte asistenčných systémov aj T-Cross patrí na vrchol triedy, navyše veľa z nich má už v úplnom základe. Tento 8-palcový dotykový displej už z mojich videí dobre poznáte, rovnako tak tieto 10,25-palcové digitálne budíky Active Info displeje, ktoré aj v tomto prípade majú tie tri hlavné zobrazovacie štýly, ktoré si viete následne podľa svojich potrieb a preferencií prispôsobovať. Prejdeme teda k tomu, čo je tu nové.
konečne Volkswagen predstavil nový volant, ktorý je veľmi pekný a teda nabral nielen na modernejších tvaroch, krivkách, ale hlavne nových tlačidlách, ktorých je tu síce naozaj veľa a miestami tu tak trošku čarujete rukami a zisťujete, že čo k čomu patrí, raz ovládate pravou stranou, raz ľavou, ale keď si zvyknete, tak naozaj musíte tento volant len a len pochváliť, lebo je fakt super. T-Cross je následne prvým modelom značky, ktorý prináša novú radiacu páku s modernými tvarmi, efektným podsvietením a zjavnou inšpiráciou v radoch nemenovanej mníchovskej značky. Aj vpredu platí, že primárnym benefitom T-Crossu je priestrannosť, variabilita, pohodlie a množstvo aj naozaj veľkých odkladacích priestorov. A to je presne to, čo sa mi na tomto aute páči, nakoľko je to zvonku malé auto, je to v podstate zodvihnuté polo, no vo vnútri je to naozaj priestranné, oveľa vzdušnejšie, sedíte tu o približne 10 cm vyššie, takže lepšie nastupujete, vystupujete a aj ten posed za volantom je taký prirodzenejší, spriamenejší, nehovoriac o bezpečnosti. No a samozrejme musím pochváliť tieto airlineové sedačky, nakoľko sú síce manuálne, ale majú dostatočne dlhé sedáky, relatívne dosť dobré bočné vedenie a sú veľmi pohodlné. Naozaj, ja osobne neviem o aute v danom segmente, ktoré by malo lepšie sedačky. Natáčanie v meste z viacerých dôvodov nemám rád, preto som sa vybral tú mestskú džunglu, teda hlavné teritorium tohto auta, simulovať na krásne úzke cestičky naprieč viničným sadom a naozaj musím povedať, že T-Cross sa tu cíti ako ryba vo vode. Proste veľmi agilné, obratné auto, ktoré absolútne nepôsobí nejakým ťažkopádnym dojmom a navyše zaujme aj príjemným, veľmi presným riadením. Viacerí ste sa nám pritom pýtali, že či tento trojvalec tomuto autu stačí a ja hovorím áno. Pochopiteľne nie je to žiadna hitparáda, avšak na daný segment, danú veľkosť, danú váhu úplne stačí. Navyše toto je tá silnejšia verzia, čiže 85 kW 116 koní a to je, myslím si, že veľmi príjemné a komfortné jazdenie a to zďaleka nie len v prípade nejakého mestského jazdenia. Je jasné, že vo vyšších rýchlostiach stráca trojvalec dých a pružné zrýchlenie sa mení na nepružné, no diaľničných 130-140 zvláda až pozoruhodne dobre a najmenšie TSIčko sa zďaleka nedá len tak ľahko zahambiť. Zväčša sa ale oplatí dať 7-stupňové DSGčko do S-ka, keďže v bežnom režime má automat vo zvyku motor zbytočne škrtiť skorým radením. Motorickú stránku netreba nejako špeciálne rozpitvávať, keďže je to proste polo cez kopírak. Takže naftová 1.6, benzínová 1.5, ktorá príde neskôr a napokon litrové TSIčko, ktoré si rapoce aj pod mojou kapotou. Avšak pojem rapoce berte s obrovskou rezervou, keďže aj v tomto prípade musím povedať, že platí, že keby som tu naposadil 10 ľudí, tak maximálne tak 2 traja by povedali, že pod kapotou je trojvalec. Nepochybne veľkú úlohu na tom zohráva mimoriadne dobre odhlučnenie. Či už ide o podvozok alebo motor samotný, T-Cross atakuje komfortom na palube prémiové počiny vyšších tried. To je proste fakt. Ak si k tomu človek pripočíta absenciu niekdajších neduhov trojvalcov, razom pochopíte, že litrovému TSIčku nemáte vlastne ani čo relevantné vytknúť. Aby som bol konkrétnejší, osobne môžem za seba s rukou na srdci prehlásiť, že radšej by som zobral tento litrový trojvalec ako naftovú 1.6 a tým nechcem povedať, že tá je zlá, skôr chcem upriamiť pozornosť a vyzdvihnúť kvality tohto trojvalca. Proste je mega odlučnený, kultivovaný, nastavený a dokonca ani tie vibrácie, ktoré niekedy sprevádzali trojvalce, tu takmer vôbec necítite. A spotreba? Tak tá prekvapila tiež. Od 116 koňového trojvalca asi každý očakáva nízku spotrebu, no na pomery auta s vyššou stavbou je i tak pozoruhodné, že na diaľnici sa hravo zmestíte pod 6 litrov, zatiaľ čo medzi dedinkami pri pokojnej jazde dáte 4 litre ako nič. Má teda naozaj význam naftová 1.6? Nemyslím. Ako už v uplynulých minútach z mojich úst neraz odznelo, v T-Crosse sa pohon všetkých štyroch kolies nekoná. Avšak to nepovažujem za nejaký mínus, ostatne dovolím si tvrdiť, že keby tu aj 4Motion bol, dopyt po ňom by bol veľmi minimálny,
čo je podľa mňa aj pochopiteľné. Ak si však myslíte, že s týmto autom nemôžete ísť na nespevnené cesty, tak sa mýlite, nakoľko práve idem v lesíku, kde absolútne nie je ani náznak nejakej asfaltovej alebo spevnenej cesty a vidíte, že iba s čisto predným pohonom tu idem úplne ľavou zadnou. Dokonca airline paket, 18 palcové disky, predo mňou sa nachádza relatívne dosť strmý kopec a uvidíme, čo to spraví. Všetko mám v podstate v automatike, keďže nič viac sa tu nedá ani zapnúť, zmeniť, čiže nechám to čisto na to auto, ideme aj trochu tak pomalšie. Sú tu vyčnevajúce kamene, aj pne. Miestami sa to možno aj trošku kríži. Tá 7-stupňová DSGčka je miestami taká váhava, že tu hádže jednotku, dvojku hore, dole zbytočne. Ale pozrite. Trošku to pohrabe, ale ide to. Ako jasné, nie je to žiadny extrém, ale spolom by ste tu určite nešli a mestu zdorný T-Cross to dáva ako nič. Viem. Ešte stále nie je ten čas, kedy by vám cenovka 26 000 eur v kontexte s trojvalcom nevyrazila dých a neprekrútila oči. Avšak taký čas už čoskoro príde, keďže doba sa mení, doba je iná, treba sa aklimatizovať a dať takýmto motorom šancu a vyskúšať ich. Áno, toto tu stojí v takmer plnej výbave 26 000 eur, čo je na daný segment na jednu stranu možno relatívne veľa, na druhú stranu musím povedať, že v porovnaní s Polom vidím naozaj veľkú pridanú hodnotu a na pomery nemeckej značky mi príde tá cena viac menej adekvátna. No a s touto informáciou sa s vami lúčim, ďakujem za sledovanie, ak sa ti video páčilo, podpor ho lajkom, ak nie, daj kľudne palec dole a vidíme sa na budúce. Nezabudni dať odber. Čaute.